Po dvoch týždňoch pokračovala Slovenská atletická liga druhým kolom. Tentoraz sa naša špička zišla v Košiciach. Celý program sa začínal chôdzou na 5000 metrov a tu sa podarila Mirovi Uradníkovi odveta v súboji s Matejom Tóthom. V Dubnici prepálil tempo a tak sa vtedy tešil náš olympijský víťaz na 50 km. Teraz sa však obaja držali dlho pri sebe, aby mladý talent v závere zrýchlil a vrátil Tóthovi prehru z považia. Ako je to super pocit zdolať olympijského víťaza. Tým, že spolu trénujeme, tak sa poznáme, že ako sme na tom. A v Dubnici som nemal svoj deň úplne, na nešťastie som to aj prepálil, ten prvý kilometer, takže to ma potom pohltilo a teraz som si rozumnejšie rozložil sily. Vzájomne sme si pomohli a v závere už to bolo kto z koho a dnes som bol ja rýchlejší, takže sa veľmi teším, že sa mi to podarilo. Ja som to tvrdil už v Dubnici, že Miro je na tom lepšie rýchlosne a len jeho chybou kvázi sa mi ho podarilo poraziť. To sa ukázalo aj dnes, keď ja som sa tiež zrýchlil oproti Dubnici o nejakých 7 sekúnd neoficiálne. A nestačilo to, a on išiel rýchlejšie takmer o minútu, takže tam vidieť, kde boli jeho rezervy, že to ani tak nebolo nejak o mne v tej Dubnici, ale jeho chybou, takže som rád, že môžem s ním trénovať, že sa posúvame tak, ako ja jeho o vytrvalosti, o mňa v tej rýchlosti, ktorú ja tiež potrebujem robiť, takže myslím si, že to máme dobre vyskladané a verím, že aj takéto víťazstva ho budú posúvať, že si uvedomí, že má na to a že sa bude zlepšovať. Tým, že on je vyšší, predsa vie ten, predsa sa ja za neho skriem, on sa mu za mňa neskrie. Takže mi to pomohlo určite, že sme sa takto vzájomne potiahli a tým, že on má veľký cit na to tempo, tak on to presne trafil, ako to malo byť a bol z toho veľmi slušný výkon. Dovolím si povedať, že na drahé aj osobák. I v Košiciach potvrdil úžasnú formu mladý spišský zázrak na prekážkach Matej Baluch. Urobil si osobáky na 110 metrov cez prekážky, 200 hladkých metrov, ale najviac ho isto potešila 400 cez prekážky, kde skresal viac ako pol sekundy a čas zastavil na 50-74, čím sa v historických tabuľkách na Slovensku posunul na 5. miesto. Beh mi celkom dobre vyšiel. Ešte už aj tu 7, keďže mi tam tréner zakričal. Už vyšla mi tá aj 7 a aj posledný nejak som už dobehol a keď som prešiel cieľom a bol tam ten čas, úplná radosť. Ale ja si myslím, že to ešte nie je všetko, že podľa toho, čo behal v tréningu a aké časy predvádzal na tých rytmických jednotkách a na tých prekážkach, tak ja si myslím, že ešte príde nejaký pekný čas v tejto sezóne. V hľadisku Košického štadióna nás prekvapil aj štátny tajomník pre šport, pán Ivan Husár. Čo ho priviedlo medzi atletov? No, som tu nielen kvôli atletom, bol som hovoriť so šéfom Medzinárodného maratónu mieru. Idem teraz na basket, tam som majster zo Slovenska, zajtra na beach volejbal. Takže som tak strávil trojdňový víkend a bol som aj u primátora mesta riešiť futbalovú arénu. Tak medzi atletmi je dobré, lebo sú tam najkrajšie baby. Úplný súhlas a jedna z nich zaznamenala v behu na 800 metrov pri svojom druhom štarte sezóny čas 2:05:59 Gabika Gajanová. Ja sa stále testujem, stále sme v takom tréningovom režime a skúšame, čo to dá. Stále tak nejak postupujeme podľa toho plánu, takže som rada, že som to opäť skresala o 2 sekundy z predošlého týždňa a myslím, že ideme dobrou cestou. Prekvapila nás ale hlavne seba aj Ema Zapletalová. V behu na 400 metrov si výrazne vylepšila osobný zápis na 52:84. Je šiesta v slovenských historických záznamoch. Bolo to osoba 2 sekundy, s ním sa niečo dalo počítať, ale na prvom preteku na 400 som to nebežala technicky dobre, takže sme vedeli, že sú tam ešte veľké rezervy. Tešili sme sa i na štart našej čerstvej rekordérky na 100 metrov cez prekážky Stanky Škvárkovej a ponúkla dobrý čas 13:20, hoci nebola úplne spokojná. Dneska to nebolo technicky úplne dobre. Cítila som sa v ňom tak trošku upachtene, že som to tak trošku dobiehala. Snažila som sa zamerať najmä na tú techniku, aby som si odbehla čo najlepší beh svoj sama pre seba. Trošku nie som úplne spokojná s tým. Prvý beh bol podľa mňa nebol technicky dobrý, takže 13:20 čas je akože skvelý na to, že to pocitovo nebolo dobre. No a verím, že keď to trošku uvoľním a trošku pustím z hlavy, že nemyslím na tú 13 sekundovú hranicu, tak to pôjde samo, lebo formu mám, už to treba iba trafiť. Samozrejme sme sa jej opýtali aj na jej rekordný čas 13:02, ktorý pred niekoľkými dňami utvorila v rakúskom Eisenstadte. Tak nevedeli sme, čo máme čakať od toho prvého štartu, najmä potom, že sme mali strašne dlhú, neobvykle dlhú prípravu kvôli tej korone.
takže sme nevedeli, čo máme čakať a myslím si, že tým, že som od toho štartu nič nečakala, tak to bolo také ľahké a tak toto vypalilo. No a ešte jeden elitný individuálny výkon na záver ligového kola pripravil trojskokan Tomáš Veselka. Pri jeho prvej súťaži v sezóne sa v poslednom pokuse dostal na 16.09. Týchto 16.09 proti vetre jemnom, to je... Nerozumiem fakt, lebo čo mám... Keď mám porovnať s minulým rokom, tak to... Ani sa nechytám z tej prípravy, čo som vtedy mal a čo mám teraz. To je fakt minimum tento rok. Tešíme sa teda na ďalšie kolo, ktoré sa bude konať 15. augusta v Trnave. Balúk zabehol výbornú dvojstovku, zlepšil sa v tejto sezóne už na 14.64. Je jeho tesný súboj Balúka spoločne s Pokorným. Zatiaľ o prvú priečku Balúk na prvom mieste. Zdá sa, že to vydrží až do cieľa. Výborný výkon, 14.63 stotín sekundy. Ktorý hostuje za Spišskú Novú Ves? Roman Weiss, Marian Zimmermann, Peter Žáčik a Pavol Žáčik. Fokus prvom, 15.94. Podlesk pre víťaza Michala Mojžiša na prvom mieste. Michal Tomáš dobieha na druhom ceste u Bratislava a Matúš Kozlovský. Podlesk aj pre ňu. Je to najkvalitnejší výkon v rámci atletickej ligy. Tohto roka si za chvíľu je čas. Šimon Bojana zvládol na 46,90.